Prečo bolo srnčiatku smutno? Prišlo na svet srnčiatko. Červenkastú srsť malo pofrkanú bielými fliačikmi. Ňufáčik malo zamatovo čierny, oči veľké, uši ešte väčšie. A nôžky ako ihličky. Utešený srnček. Mama mu dala meno Paroštek. Len čo mu nôžky trochu zosíreneli, zažiadalo sa Paroštekovi spoznať svet. Všetko bolo preň nové a krásne. Táčiky, veverička, húby i pestrofarebné kvety. Raz z čistinky zaleteli do lesa dva motýle. Hrali sa na naháňačku a prileteli až k srnčiatku. A to bolo to najkrajšie, čo srnček Paroštek doteraz videl. Nie len preto, že motýlie krídla sa menili od farieb, ale motýliky sa naháňali a veselo šantili. Okrem vtáčat a veveričky všetko v lese stálo na jednom mieste. Aj stromy, aj kríky, aj huby, aj kytice čertovho rebra. A motýle sa hrali na naháňačku. Aj srnček by sa rád poihral. Ale keď sa pridal do hry, motýle sa zľakli a leteli preč, preč, až sa stratili vo vysokej tráve na kraji lesa. Darmo ich Paroštek hľadal, darmo vyvolával. Viac sa neukázali. Srnčiatko sa smutne vrátilo k mame. Čo si taký smutný, Paroštek? Opýtala sa mama. Tak by som sa chcel hrať a nemám sa s kým. Ani motýle sa so mnou nechcú naháňať, ani nikto. Odvtedy srnček Paroštek stále väčšmi túžil po druhovi, s ktorým by mohol všeličo vystrájať. Lebo mama sa nevie tak hrať. Ale nik sa nechcel s Paroštekom skamarátiť. Keď sa priblížil k vtáčikom, uleteli. Keď sa pritrel k veveričke, urobila hop a bola na vysokom strome. Motýle sa mu zďaleka vyhýbali. Iba raz sa chvíľu pojeral so žabkou. Zelená žabka skákala a srnček skákal za žabkou. Žabka hop, aj Paroštek hop. A tak to šlo hodnú chvíľu. A žabka skočila do kaluže a už jej nebolo. Poď von, žabka, ešte sa mi chce hrať, volal srnček Paroštek na žabku. Žabka vystrčila hlavu s veľkými očami a vraví: s tebou sa nehrám, ja sa ťa bojím. Až vtedy srnčekovi svitlo, že žabka sa s ním vôbec nehrala, ale utekala pred ním. Zase bolo Paroštekovi smutno. Prečo sa so mnou nikto nechce hrať? Kamarát by aj bol, ale behať sa mu nechce. Istého dňa mama srna vzala Paroštika na dlhšiu prechádzku. Dva grúne a dve doliny prešli a v tretej sa zastavili. Mama si ľahla do tieňa, lebo slnko bolo ešte vysoko a pieklo. Srnčekovi sa však nechcelo ležať. Táral sa okolo mami a stále odbiehal ďalej a ďalej. Odrazu príde pod košaté dubisko, pod dubom sa ligoce studnička. Neveľká, ale čistá ako zrkadlo. Paroštek ešte nevidel studničku. Doteraz chodíval piť k spievajúcemu potoku. Studnička nespievala, len sa tíško ligotala. Zvedavý srnček podišiel k studničke, odvážne sa rozkročil a nahol sa, že ovonia to čudo. A čo vidí? V studničke je taký istý srnček ako on.
Velmi se potěšil paroštík, že vidí druhého srnčeka. Tomu je zajistě tiež smutno, bude se chcieť poihrat. To bude jeho kamarád. Žmurkol na tamtoho v studničke a ten žmurkol na ně. Pravda, že len čaká, kedy se začnu zabávat. Ještě raz žmurkol, aby si bol na čistom. Srnček v studničke takisto figliarsky zažmurkal raz jedným, raz druhým očkom. Vítaj, prihovoril sa paroštek. Ten v studničke iba otvoril papuľku, láska však nevydal. Vari, nevieš rozprávať? Tamten zase otvoril papuľku a zase nič nepočuť. Vyplaz jazyk, takto. Srnček v studničke jazyk vyplazil. No vidíš, jazyk máš a poriadný. No tak povedz niečo. Zase nič. Povedz, my sme dvaja kamaráti smelí. Ticho. Nič to. Upokojuje srnček paroštek seba i toho v studničke. Keď aj nevieš rozprávať, hrať sa môžeme. Poď von, pobeháme si. Paroštek šantivo vyskočil, potom sa rozbehol. Po pár skokoch sa obzrie. Toho druhého nevidieť. Vrátil sa paroštek k studničke. Pozrie a ten druhý naň spokojne pozerá. To bude akýsi čudák. Alebo lenivec, nechce sa mu behať, húta paroštek a nahlas vraví. Nesmieš byť lenivý, to sa nepatrí. Tak to počul od mami. Srnček v studničke len hľadí a papuľku otvára. Tak ideš alebo nie? Vábi paroštek kamarát, ale ten nič. Parošteka prešla trpezlivosť. Odrazu mu od jedu vyplazil jazyk. A čuduj sa svete, ten v studničke ani chvíľu nerozmýšľal. V tom samom okamihu vyplazil jazyk aj on. A ešte aký jazyčis. To už srnčeka paroštika celkom nahnevalo. Musí sa na toho huncuta pozrieť zbližša. Skloní hlavu, až sa za matovým ňufáčikom dotkne chladnej hladiny. Aj srnček v studničke približuje ňufák k jeho ňufáku. Odrazu sa všetko pohybovalo. Aj srnček v studničke sa začal vlniť a smiešne prehybovať. Ja som srnček paroštek, a ty si kto? Ako sa studnička začala vlniť a srnček v nej sa smiešne rozhojdal, prišlo paroštekovi na myseľ, že tomu druhému vlastne ani nepovedal, kto je. Možno preto sa s ním nechce hrať. Kto vie? Nemožno. Iste. Počkal teda, kým sa ten druhý prestal hojdať a prehýnať a potom povedal. Ja som srnček paroštek. A ty si kto? Teraz sa ten v studničke určite ozve, ak nie je nemý. No? Neozval sa. Teda naozaj nevie hovoriť. Ideš sa so mnou hrať? Ideš, ideš? A paroštek za každým, čo sa opýta, kývka ušatou hlavou. Aj ten druhý prikyvuje, až sa mu uši rozhojdali. No vidíš, predsa budeme kamaráti. Poď teda. Srnček zo studničky však nešiel. Paroštek sa znova musel vrátiť. A zase netrpezlivo vnoril zamatový ňufáčik do studničky. Studnička sa rozvlnila a rozhojdal sa aj srnček v nej. Celý sa pokrivil, uši, ňufák, aj nohy má ako krivé halúsky. Dobre. Keď sa ti ťaží výjsť zo studničky, môžeme sa aj takto hrať, povedal paroštek. Ostaň v studničke a ja ťa budem hojdať. Keby si vedel, aký si vtedy smiešne pokrivený. Keby si len vedel. Tak sa paroštek začal hrať novú hru. Počkal, kým studnička prestala hojdať svojho rozmazaného srnčeka. Potom znovu ponoril ňufák do vody, ešte ním aj poriadne zatriasol.
Tedy bol Srnček kamarát taký smiešný, že ani nebol Srnčekom, iba akýmsi hákybákom. Až neskôršie sa znova stával Srnčekom. Bola to celkom dobrá zábavka. No vidíš, predsa sme si vymysleli veselú hru? Prihovoril sa Paroštek k tomu druhému, keď sa prestal hojdať. Aj tebe je tak smiešno. Ten zo studničky len figliarsky hľadel na Parošteka. Tak sa ešte hrajme, povedal Paroštek veselo. Už chcel znova ponoriť ňufáčik do chladnej vody, že ju rozhojdá, keď ho čosi predbehlo. Poriadne to čľuplo, až Paroštika celého ostriekalo a zo Srnčeka v studničke zostala čierna machuľa. Čo si mi ukradla kamaráta, ty potvora jedna? Čo to čľuplo do vody? Nebolo to nič iné, iba žaba. Nie malá, zelená, ale veľký skokan. Pokojne si skackal skokan k studničke. Chcel sa ochladiť, lebo mu bolo horúco. Už bol celkom blízko, už cítil príjemný chlad, iba keď vidí Srnčeka. Zľakol sa takého obra. Jediným velikánskym skokom sa vrhol do studničky a poriadne ju zamútil. Studnička už nie je ako zrkadlo. Darmo hľadá Paroštek kamaráta, nikde ho nevidí. Ani v studničke, ani mimo studničky. A zvedavá žaba ešte vystrčí hlavu hlúpania. Ty potvora, prečo nám kázíš hru? Kríkol Paroštek, až sa skokan chytro schoval na dno. A voda je ešte múdrejšia. Paroštek chvíľu hľadí do studničky, čaká, či sa predsa len druhý Srnček neukáže. Hladina studničky sa už upokojila, ale vôbec nie je priezračná. Darmo Paroštek oči vyvaľuje, nič v nej nevidí. Nahnevalo Paroštika, že len čo si našiel kamaráta a začal sa s ním hrať veselú hru, hlúpa žaba mu ho ukradla. Dočkaj, žaba, ja ti dám kamarátov kradnú. A prednými nohami skočil rovno do prostred studničky. Dupoce a dupoce. Skokan sa však vyťahol pod breh a tam v diere čaká, kým sa Paroštek vyblázni. Aj sa vybláznil. Ale studnička je už priam hustá od múľu. A Paroštek stojí nad ňou užialený. Zlá žaba, mrzká žabisko. Tak ho našla mama Srna. Čo tu stojíš taký smutný, Paroštek? A kto tak zamútil studničku? Varile, nie ty. Paroštek mame všetko vyrozprával. O kamarátovi v studničke, o tom, ako sa hrali a ako mu žaba hru pokazila. Keď skončil, mama Srna sa začala smiať a smiala sa dlho predlho. A keď si od smiechu vydýchla, povedala: Ty môj Paroštek, hlupáčik.